za stranu priama demokracia zástupcom aktivistov, niektorí sú tu, Sandra, Jureka a niekoľko. Chcel by som na vás apelovať hlavne na to, aby ste si uvedomili, že tú nespokojnosť, čo proste je na každom kroku s veľa rôznymi vecami, tak dá sa práve riešiť vo voľbách práve v rámci strany Priama demokracia. My aktivisti sme robili kopu protestov, som bol prekvapený, ak som to rátal naposledy za niečo málo ako 2 roky som napočítal asi 200 protestov a podobných akcií, čo sa nikde nikto to nepublikoval, v médiách to nebolo. Je proste obrovská nespokojnosť ľudí s týmto stavom. Akurát sú všetci ovplyvnení médiami, že nedá sa to ako na prvý pohľad riešiť a jednoducho už ľudia nikomu a ničomu proste neveria a médiá stále si robia svoju úlohu, ohlupujú ľudí a ľudia sú apatické a jednoducho ani nejdu k voľbám. Mám taký pocit, že k voľbám idú len úradníci, ktorí žijú z tohto systému, často v zbytočných úradoch, potom oklamaní nejakí dôchodcovia reklamami nejakými a podplatení cigáni. Kopu rozumných ľudí platia dane a tak ďalej, sú nespokojní, ale už sú tak sklamaní, nikomu neveria, nejdu ani k voľbám. Preto by som ja osobne apeloval skôr istým voľbám nevoliť v žiadnom prípade absolútne vylúčené tie nové strany, čo si stará banda pozakladala a voliť len tie proobčianske strany. Priama demokracia, my sme kedysi ako aktivisti ešte hľadali, čo by tých ľudí spájalo, čo kopu ľudí sa všeličím všetko rieši, jedni riešia poľnohospodárstvo, druhý ja neviem, exekúcie, tretí riešia deti, v rámci deti a tak ďalej veci, ale každý rieši niečo iné a nedalo sa tých ľudí dať dohromady. Práve preto sme sa možno pred rokom rozhodli, že jediným riešením je funkčné referendum. Sfunkčniť referendum. Ak by sa toto podarilo, to je liek na úplne každý problém, lebo je to spätná väzba na politikov, aj tých, čo sú, aj tých, čo budú, aj tých, čo sa ešte skurvia, lebo každá strana doteraz klamala, každý politik, dá sa povedať, doteraz klamal. A to spätné referendum jednoducho je spätná väzba, aby občania mali právo robiť počas celých 4 rokov svoje aktivity. My sme dokonca ako obyčajní aktivisti, ešte sme so stranou nemali nič spoločné, priamo demokraciu urobili aj legislatívne znenie dokonca a najviac času sme sa venovali práve médiám, lebo práve tam je pes zakopaný, ani nie v tých číslach a kvore a neviem čom, ten počtu podpisov, ale médiá. Tu niekto spomínal zákon o rodine, to bol podvod. Lebo oni verejne vyzývali, verejní politici, že nechoďte k voľbám. A tam je jednoducho limit kvórum. Není tu právnik, tam sedíš. Keď je raz limit vo voľbách kvórum, tak to je porušovanie volieb, keď verejne nabádajú nechoď voliť. To je ako keby rozhodoval a maril voľby. Áno, politik. Pán Sivák dal proste trestné, a oni, že to proste není, proste v tomto bordeli je nevymožiteľnosť práva a tak ďalej. Liek, jedno funkčné referendum, funkčnenie referenda proste je liek na všetko. Potom tá jedna daň, jedna dávka, pre upresnenie by som povedal, že tá jedna daň je daň z obratu, z každého obratu, čiže keď kúpim rožok, dneska platím 23% alebo koľko a tak by som platil len 2% za ten rožok, za tú daň, áno. Ale tí milionári, miliardári, čo si robia pekle, mekle, 5-krát prešaltovávajú peniaze, veľké sumy, len aby to zneprehľadnili a neplatili žiadne dane, tak tí by z každej operácie platili
tú daň. Čiže tá daň, jedna daň je, dá sa povedať, zdanenie korporácií, veľkých firiem a tých čiernych odpadov, veď už nikto neplatí dane pomaly, len mali a strední živnostníci, podnikatelia a zamestnanci. Tu už pomaly nikto neplatí dane, preto je malý štátny rozpočet. Čiže ten čierny obchod by sa dá sa podať tou daňou z obratu, z každého obratu sa zaplatia 2%, približne odborníci povedia presne koľko, a tým pádom by sa zdanili tí korporácia, tí v úvodokách, tí vexláci, ktorí vlastne na úkor všetkých nás, občanov, takto žijú. Takže tých protestov je skutočne bolo za 2 roky skoro 200 a môžete si to aj vygoogliť, že 200 protestov by vám to malo dať. Máte tam aj kde, čo, fotky a tak ďalej, sa to dá nájsť. A jednoducho tým médiám proste netreba veriť, to je základ. Voliť ľudí, strana priama demokracia, určite s tým funkčným referendum, liekom na všetko, je záruka do budúcna pre občanov. Ďakujem.